Eh, Dnes už tradične po niekoľký rok organizujeme s farským úradom a s pánom dekanom požehnanie dopravných prostriedkov, od bicyklov, motocyklov, osobných nákladných aut. Ja želám a prajem si, aby všetci tí, ktorí jazdia, aby mali čo najmenej nehôd, a určite, ak nehody, tak čím najmenšími následkami, lebo verím si, že aj toto požehnanie si uvedomia títo šoféry, ktorí sú tu, že nielen rýchlosť je potrebná, ale aj bezpečnosť. A aby možno boli ostražitejší, aby mysleli na svoje rodiny, na svoje deti, na svojich príbuzných a aby urobili návrat domov taký bezpečný, ako si želajú. Takže dúfam, že aj toto tradičné požehnanie prinesie požehnanie, nielen požehnanie vozidel a šoferov, ale aj také úctu k ostatným spolujazdcom na komunikáciách.